Dobrý deň, vitajte. V predošlých dieloch sme si vysvetlili, čo je sociálne podnikanie a čo je náhradné plnenie. Dnes ideme na to najpraktickejšie, ako využiť službu ako náhradné plnenie tak, aby to nebola len formalita, ale reálny prínos pre podnik. Ja som Katarína Havierníková a na moje otázky o náhradnom plnení formou služby bude odpovedať pani magisterka Ingrid Nová Almáši z virtuálnej šéfky, registrovaného sociálneho podniku, ktorý robí náhradné plnenie inak cez službu a rozvoj. Inka, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie ešte raz. Dnes sa sústredíme len na služby. Čo služba znamená, ako sa vyberá a čo musí mať, aby mala zmysel. Keď povieš služba ako náhradné plnenie, čo je podľa teba zmysluplná služba v náhradnom plnení a skús nám to povedať jednou vetou a bez paragrafov. Ja mám pripravenú ozaj jednu vetu. To, čo firma reálne potrebuje a zmysluplne využije. Dobre, že hovoríš zmysluplne využije, pretože moja ďalšia otázka smeruje k tomu, čím sa služba líši od tovaru do šuflíka, čo je na nej iné z pohľadu hodnoty. Na rozdiel od tovaru, ktorý môže zostať nepoužitý, aj keď ho môže niekto využiť, ale sú firmy, ktoré už ten tovar nepoužívajú, objednávajú si ho len preto, lebo sa to musí, alebo nejakým spôsobom to nazvem, tak kvalitná služba mení spôsob, ako ľudia vo firme pracujú. Čiže komunikujú, vedú svojich kolegov a keď využijú túto službu na dovzdelanie alebo na zvýšenie vedomosti tých ľudí, ako pracovať v tíme s ľuďmi a čokoľvek, čomu sa budeme dneska venovať, tak zlepšujú výkon, šetria čas, prinášajú výsledky vďaka tomuto náhradnému plneniu cez službu a hovorí sa, že služba je neviditeľná, ale dá sa aj služba merať. Hej. Vidíme to na rôznych inštitúciách, ktoré bežne navštevujeme, že vyjadrite svoju spokojnosť, dajte spätnú väzbu a tá služba možno nie je merateľná v množstve tovaru, ktorý si kúpim, ale môže byť vidieť v kultúre, v ovzduši tých zamestnancov, v lepšom vedení ľudí a veciam, ktoré ešte dneska určite preberieme. Ty si veľmi pekne pomenovala ten prínos toho náhradného plnenia formou služby, tak nám skús povedať, že aké služby podľa teba sa najviac hodia na to, aby sa mohli využiť na formu náhradného plnenia. Najväčší zmysel majú služby, ktoré skutočne využijú. Čiže vybrať si službu, ktorú viem, že budem potrebovať a pomôžu mi zvýšiť výkon aj spokojnosť zamestnanca. Čiže ak je to služba, kde mám nového manažéra, chcem ho naučiť, ako viesť ľudí, tak využijem takúto službu, aby sa naučil nejaké nové zručnosti. Alebo mám nejaké trenice v tíme, čo sa bežne deje, tak využijem tímovú komunikáciu. Čiže toto sú služby, ktoré vieme vyprofilovať a ktoré môžu byť skutočne zmysluplné na využitie. Ešte by som chcela doplniť, že najžiadanejšie sú služby najmä láskavý time management, to je môj bestseller. O ňom sa budeme ešte rozprávať, takže jemu sa viac dneska venovať nebudem. Efektívne riadenie času a priorít, veľmi dôležité v tímoch. Tímová komunikácia, spätná väzba, rozvoj manažérov. Keďže som profesionálna koučka, tak profesionálny coaching môžu využiť manažéri, ale aj tímoví, keď sa v rámci tímu. A ak firma investuje do týchto oblastí, neplní len zákonnú povinnosť. Toto je na tom najkrajšie, čo ja vidím. Ďakujem. Chcem sa spýtať, Inka, že tvoj sociálny podnik poskytuje len služby formou náhradného plnenia, alebo poskytuješ aj výrobky? Poskytujeme zatiaľ len služby, keďže som bývalý manažér, robila som stále v službách, tak mojou domenou je poskytovanie služieb do firiem. Keď komunikuješ ponuku sociálneho podniku Virtuálna šéfka SRO, čo sú najčastejšie 3 potreby, ktoré podnik s 20 plus zamestnancami rieši? Tieto potreby necitujem z učebníc manažmentu. Je to z mojej praxe, to, čo som zažila, videla som to stovky krát ako manažérka. Stovky, myslím, doslova do písmena, vyše 25 rokov v rôznych tímoch. A najčastejšie riešia tieto témy. Zamestnanci a manažéri nestíhajú. To je
podľa mňa dennodenná prax, ktorú vidím všade. A potom sú pod tlakom, čiže stres a tlak súčasne a potrebujú lepšie riadiť čas a svoje priority. Lebo keď som pod tlakom, tak potrebujem veci si vybrať. Vo firme chýba efektívna komunikácia a upratanie toho ega, čiže kvalitná spätná väzba, že dať spätnú väzbu ako dar a nie ako nejakú výčitku, naučiť sa ju aj dávať, aj príjmať. A tretiu vec, vedúci pracovníci potrebujú posilniť líderské zručnosti a znova upratanie ega, väčšia istota pri riadení ľudí, väčšia interakcia s tímom, komunikácia hore aj dole. Čiže inými slovami, firmy chcú, aby ľudia pracovali efektívnejšie, ale málo ktoré firmy, tak česť výnimkám, hľadajú spôsob, ako to zmeniť. Lebo nie je čas. Stretla som sa s firmou, kde som školila, kde povedali, že my nemáme čas na poradu. A tá je práve to, kde chýba aj tých 15 minút, možno týždenne. Čiže to je to, čo shrniem tie tri. Ešte raz, zamestnanci nestíhajú, chýba efektívna komunikácia a vedúci pracovníci potrebujú líderské zručnosti. Tak toto sú tri, ktoré som tak obšírne popísala. Súhlasím s tebou, keď sa bavíme so študentami, napríklad na projektovom manažmente, o komunikácii, tak to je naozaj tiež veľmi dôležitá. Vidno to potom aj na tej ich spolupráci, čiže už aj v škole to vnímame, že komunikácia je dôležitá. A všetky tie témy, ktoré si uviedla, si myslím, že rezonujú aktuálne v spoločnosti aj v podnikoch. A nie len to, lebo keď si robíme aj literárne rešerše na ďalšie vedecko-výskumné články, ktoré robíme, tak tieto témy tam takisto rezonujú. Takže ďakujem, že si nás uviedla do tohoto problému a ja to môžem zasa spojiť aj s nejakým teoretickým podkladom alebo do vysvetlením. Tak ďakujem, že ma doplňaš, lebo vidíš, že fakt to chýba. A čím mladších ľudí to naučíme, tým lepšie v tej spoločnosti budeme všetci medzi sebou komunikovať. Z toho, čo ponúka tvoj registrovaný sociálny podnik, čo je tvoja alebo vaša vlajková loď? Lebo ja viem, že ty si hlavná konateľka sociálneho podniku. Jediná, ale máš už aj nejakých zamestnancov a ty naozaj aj tú svoju prácu, aj ten svoj podnik, ktorý máš, vnímaš v tej sociálnej rovine. Skús nám aj trošku porozprávať možno o tejto téme. Tak najprv začnem tým, áno, som jediná, mám tam zamestnancov a tí mi teraz niektorí jej pomáhajú pri vlastne školení, lebo jedna z tých zamestnancov je moja dlhoročná kolegyňa, tiež niekoľkokrát som jej šefovala v minulosti a teraz sme sa takto pekne spojili vlastne v tomto mojom sociálnom podniku, že mi pomáha pri integrovaní tých znevýhodnených ľudí na zdravý trh práce. No a vlastne, aby som sa vrátila k tomu, že čo ponúkame, alebo ponúkam ja ako sociálny podnik je láskavý time management. Je to naša vlajková loď, na ktorú si sa pýtala. V biznise slovo láskavý znie netradične, možno to tak môže znieť mäkko, nie moc biznisovo, nie moc profesionálne, ale ten láskavý vníma práve preto, lebo je postavený na hodnotách. A môže byť postavený na hodnotách firmy, môže byť postavený na hodnotách ľudí, ktorých máme vo firme. Nie je to o tom, aby sme tlačili proste cez už tak vzniknutý stres v čase, ale aby sme sa pozerali na plnenie úloh cez ľudí, kto má ako nastavené svoje hodnoty, samozrejme v súlade s firemnými cieľami, KPIs a tak ďalej, ale aby sme išli v súlade s mojou energiou, s vlastnými kapacitami, cirkadiálny cyklus, ale to vravím, tomu viem, že sa budeme venovať. Učíme ľudí vedome si vyberať kvalitný čas, aby ten najkvalitnejší čas vybrali pre najkvalitnejšie veci do firmy, aby sa odstránil balast a aby sa tam vybrali skutočne tie dôležité veci. Sústredia sa ľudia na to, čo je dôležité, zmysluplné, znižuje sa množstvo tej operatívy a toho takého nepodstatného, opäť použijem slovičko balastu, ktorý neposúva firmu. Spájame tam ľudskosť, efektivitu, je tam znižovanie stresu, lebo keď viem, že toto je moja priorita, tak síce mám ďalších 30 úloh, ale viem, že kým túto prioritu neskončím, tak tých 30 úloh len čaká, kým táto priorita bude ukončená. Čiže nejde to len o techniky plánovania, ale aj zmena myslenia, zmena nastavenia, postoja. A ja to tak uzavriem, že keď ľudia lepšie riadia svoj čas, rastie výkon, rastie spokojnosť aj ľudí, aj zamestnávateľov a duševná pohoda. A to je kombinácia, z ktorej môže ťažiť celá firma, ale aj ľudia jednotliví vo firmách.
Ja len môžem potvrdiť tieto slová, ktoré nám tu teraz Zinka prezentovala, pretože som koncept láskavého time managementu absolvovala a využívam určite viacero aspektov, ktoré sú obsahom tohoto konceptu. Čiže ďalšiu otázku som nastavila tak, že by som mohla na ňu zodpovedať aj ja, ale keďže sa bavíme o podnikaní a sociálnom podnikaní a ty musíš byť aj biznisovo orientovaná, tak nám povedz, ako ty ponúkaš svoju vlajkovú loď práve v podniku, ktorý má záujem riešiť náhradné plnenie formou služby. No, keď prídem do firmy, tak ja poviem to cez seba. Ja ako manažer som nikdy nemala rada, slovíčko nikdy je exaktne presné, aby mi niekto prišiel a od dverí diktoval, čo mám robiť, lebo je to takto naučené. Mňa to vždycky iritovalo, pretože hlavou mi išli otázky, ako vedia, že už som to neskúšala, ako vedia, ako ďaleko som s tou činnosťou, ako vedia, čo všetko preto robím. Hej? A stretávala som sa často, nie vždycky, lebo stretla som skutočne skúsených mentorov a stretávala som sa s tým, že od dverí mi radili, čo mám robiť, ako mám robiť a veľakrát nezmysluplne, pretože boli takto naučení. Keď budete toto takto robiť, tak je to správne. Keď budete, neviem ako pokračovať, tak budete správne. Takže ten odlišný model náhradného plnenia môže vlastne priniesť firme to, čo očakáva. Čiže začíname tým, že pýtam sa vo firme, čo momentálne najčastejšie riešite, aká téma u vás rezonuje. Stále sa bavíme o tých mojich manažerských službách v týchto oblastiach, lebo ak niekomu chýba ISO, tak tam samozrejme pomôcť nevieme. Ale v tých oblastiach, ktoré som spomínala a firma povie, a my sa vtedy bavíme, čo je vašou najväčšou prioritou. Naposledy sme robili taký prieskum v jednej veľkej športovej firme a pôvodne chceli láskavý time management a zistili sme, že ešte predtým chcú spätnú väzbu pre zamestnancov, aby sa vedeli medzi sebou porozprávať a keď sa budú vedieť porozprávať, čo im chýba, tak budú vedieť nastaviť aj v čase a v tom tlaku spoločné úlohy. Čiže neexistuje to jednotný kľúč, ale existuje spoločná komunikácia aj mňa, aj tej firmy, čo oni potrebujú, čo ja im viem dať, čo ich osloví a čo im bude najužitočnejšie, aby to vlastne v rámci náhradného plnenia namiesto tej pokuty využili. Tým si vlastne zodpovedala aj ďalšiu otázku, ktorú som mala pre teba pripravenú, ale nevadí sa, opýtam sa na ňu inak. Vedela by si odporúčiť podniku nejaký postup alebo nejakú štruktúru, čo by si mal podnik pripraviť, aby ste vedeli spolu identifikovať službu, ktorú podnik potrebuje, aby ste naozaj v podniku vyriešili konkrétny problém? Je fajn, ak je firma pripravená pred príchodom, o to rýchlejšie vieme nájsť prienik, čo oni potrebujú a čo vieme my im ako firma dodať. A je fajn, ak sledujú, čo im vyskakuje. Možno riešia dlhodobo nespokojnosť zamestnancov. Možno je tam, lebo vždycky je niečo, čo firmu ťaží a tlačí. Čiže vybrala by som tie témy, ktoré ich dlhodobo pália. Možno by som šla aj cez veci, ktoré im vyskakujú čerstvo, že je tam nejaký najčastejšie to komunikácia, čas a stres, ale možno je tam niečo, čo ich dlhodobo bolí v procese, nevedia nastaviť. Dajme tomu však, vieš sama, že aj projektový manažment alebo takéto služby poskytujeme, že nastavenie systému, čiže donesú si, čo ich poviem to, že trápi, alebo dlhodobo majú také niečo, čo stále riešia. A ja im hovorím, čo všetko sa s tým dá urobiť a keď im to dáva zmysel, tak to rozpracujeme do detailov, veľkosť, dĺžku, množstvo ľudí. Takže toto je fajn si predpripraviť, ale nemyslím si, že je nejaká exaktná príprava ku nám nutná, lebo tým, že som bola aj v projektovom manažmente, tak ja už sa tie otázky dopýtam, že čo tá firma potrebuje. Nahrala si mi na ďalšiu otázku. Máš nejaké 3 otázky, také overené, ktoré vieš, že keď sa opýtáš na začiatku, tak aj pre teba bude jasná predstava o tom podniku, že čo vlastne potrebuje? Minimálne 3 také základné otázky by si vedela povedať? Určite, dala by som 3 otázky na začiatku. Čo vám dnes funguje? Lebo firmy spustia, toto všetko nám nejde. Tak ja sa pýtam, čo vám funguje. Tam vieme vyfiltrovať, čo chcete vylepšiť. To je druhá otázka. A tretiu, čo nové sa chcete naučiť. Takže
To sú také 3 otázky. To je také zaujímavé a myslím, že určite je to spojené aj s coachingom, že využívaš poznatky aj z coachingu. Ty si aj certifikovaná koučka, takže si veľká odborníčka. A k tomu smeruje ďalšia otázka. Kedy je lepšie ponúknuť školenie, kedy mentoring a kedy coaching? To je ťažká otázka. A keďže som profesionálny coach, certifikovaný Slovenskou asociáciou koučov, tak ja začínam vždy rozhovor otázkami. Dopýtam sa, dokonca aj náš koncept začína otázkami. Coaching je partnerský rozhovor. Hej, coach neradí, nediktuje, neurčuje, pýta sa a klient prichádza. Samozrejme, pri zisťovaní služieb nemôžem použiť celý coaching, ak sa niekto pohybuje v tej oblasti, tak vie, o čom rozprávam, ale využívam koučovací prístup. Čiže kladiem otvorené otázky bez toho, aby som niečo podsúvala. Čiže ak chcú ľudia zmeny v myslení, v postoji, rozvoj, posunúť, že veľa vecí majú nastavených, lebo také firmy sú, tam by som odporúčila využiť coaching, pretože to posúva a rozvíja tú firmu. Ak je firma v nejakom novom období, má nových ľudí, nastavujú sa procesy, sú v nejakej reštrukturalizácii, tam by som skôr išla možno do mentoringu, ale znova je to o odporúčaniach ceny tej firmy, pretože tam ten človek ťažko bude rozvíjať niečo, keď ešte nemá základ. To ako keby som chcela poskytnúť coaching lekárovi, ktorý má operovať srdce, ale v živote to nevidel. Tak darmo sa ja ho budem pýtať, ako to srdce otvorí, čo s ním urobí, keď on to v živote nevidel. Čiže preto to je vtedy dobrý mentoring, kde poviem, hej, zo skúsenosti, z praxe, toto by možno bolo pre vás fajn, toto môže byť užitočné, ako to vy vidíte a kde tie vstupy, alebo vlastne konzultáciu. No a tam by som vlastne lavírovala medzi tým, či firma rozvíja a posúva tých ľudí, alebo ich potrebuje niečo naučiť. Hej? Či rastieme, alebo potrebujeme troška to nejako ukotviť. Tak to je z môjho uhlu pohľadu rozdiel medzi coachingom a mentoringom v našich službách. A školenie? Školenie vtedy, ak sa chcú naučiť nejakú novú zručnosť. Čiže už som tu dneska spomínala spätnú väzbu, môjim profilom je aj komunikačné štandardy, keďže som robila v obrovských firmách, kde sme pracovali so zákazníkom. Je veľmi dôležité pracovať so zákazníkom aj interným. Toto je veľmi podceňované a často, pretože ľudia majú pocit, my nepracujeme so zákazníkmi, nepotrebujeme komunikačné školenie. Ale ľudia nevedia pracovať a rozprávať ani medzi sebou. A poviem príklad, ITčkár nejaký dodáva nejakú službu nejakému inému internému zamestnancovi a je to interný zákazník. Hej? A tá komunikácia tam často vrzgá, nie je nastavená, spätná väzba, potom rôzne SLAčky, dokedy to má odpovedať. Hej, dostal som mail, no a ešte som nestihol odpovedať. Ty ako zákazník interný čakáš. Čiže aj tam je veľmi dobrá zručnosť komunikácie a veľa zručností. Čiže školenia vtedy, ak im niečo chýba a vedia sa, či už v tímových veciach, v riadení ľudí alebo nejakých manažerských know-how zlepšiť. A každého podnikateľa určite zaujíma to, čo za svoje peniaze získa. Takže čo sú typické výstupy služby, aby mal podnik jasné, že čo sme získali? No, typický výstup bude vlastne to, čo sme sa dohodli, že neodíde len z dobrého pocitu zo školenia, ale dostáva okamžité základy, vďaka ktorým môže priniesť výsledky. Nerada garantujem, že donesiem vám výsledky, lebo na to, aby prišli výsledky, sa potrebujú zapojiť aj ľudia, ktorí sú buď na tom školení, alebo mentoringu, alebo coachingu. Čiže vieš sama, že postoj žiaka alebo študenta na univerzite je dôležitý k tomu, aby tie výsledky boli nielen to, čo odovzdávaš ty ako odborník. Takže každá služba má iný obsah, no výsledok môže byť takisto iný. Ľudia pracujú efektívnejšie, spolupráca je plynulejšia, firma môže fungovať s menším stresom a s oveľa väčšou istotou. Čiže každý jedna informácia, ktorú ľudia dostanú, môže ukotviť tú spokojnosť tej firmy. A ja si dovolím dodať ešte, keď sa ma Katka na to nepýtala, a často sa s tým stretávam, podceňovanie, že naša firma to nepotrebuje, lebo my len tu vyrábame niečo, alebo my sme tu len v garáži, alebo my sme strojárenská aj veľká firma. Veľmi často sa s týmto stretávam. A paradoxne práve v týchto firmách je potrebné, lebo sme ľudia, my potrebujeme komunikovať z našho psychologického základu.
Bavíme sa tu o sociálnom podniku, o Áno. tom, čo ponúka vo forme služby, teda to náhradné plnenie formou služby. Bavíme sa tu o pohľade podnikateľa, čo podnikateľ od toho očakáva, čiže aké by boli tie jeho výstupy. A teraz poďme na to, že ako si nastavujete očakávania, ale tak, aby boli splnené vlastne na obidvoch stranách. Mhm. Že nie je to len o tom, že dobre sme si pokecali, ja viem, čo ponúkate, viem, čo môžem získať, ale predsa sa potrebujeme v biznise aj posunúť, takže ako to nastaviť, tie spoločné očakávania, aby došlo k tomu posunu? Mhm. Toto je veľmi dobrá otázka. Ja vždycky sa na začiatku pýtam firmy, že čo očakávajú, že im to prinesie. Ak firma má očakávanie, že ja zmením ich firmu, tak to rovno verbalizujem, že môžem priniesť spôsob a keď sa do toho zapojíme viacerí, môže sa to podariť. To, že niekto slúbi, že ja vám zmeniť firmu, ako dlhoročný manažer môžem povedať po vedení ľudí, že povedať, že ja zmením tento tím je naivné, pretože postoj tých ľudí je iný. Ale môžem urobiť všetko preto ako líder, aby som tých ľudí viedla, že keď to zmením ja, keď dokážem ja, tak ich motivovať k tomu, aby aj tí ľudia to robili. Čiže tie exaktné vyjadrenie vám zmením, ja osobne bojím sa to takto deklarovať, ale idem rada do víziev, aby som tých ľudí namotivovala a išli za mnou ako za líderkou. Takže dohodneme sa vždycky, čo odo mňa očakávajú. Vždy je dôležitý vstup toho manažmentu, riadenia ľudí a vôbec zapojenie sa tých ľudí, lebo keď ich niekde naženieme, že sa musíte odškoliť, to nefunguje. Čiže urobiť im aj nejaké intro a vtedy môžeme očakávať nejaké výsledky. Ja mám ešte ale rada, aby boli tie výsledky, aj teraz, čo idem do jednej firmy, že priebežne zisťujeme, ako sa tie veci aplikujú do firmy a aký má to dopad. Čiže komunikujem veľmi aktívne s manažmentom alebo CEO, kto sa určí a overujeme a flexibilne meníme, či je potrebné niečo zmeniť, ubrať, pridať, zmeniť. Čiže keď sa dohodne na začiatku nejaké školenie, vo finále to takto nemusí ani skončiť, lebo môže vzniknúť, že firma potrebuje niečo iné a ja sa tomu flexibilne prispôsobím a mám s tým veľmi dobré skúsenosti. Toto, čo si spomínala, viete aj nejako spoločne vyhodnotiť, že si to potom akože ten podnik vie tak zhodnotiť a ty takisto si vieš robiť nejakú takú svoju predstavu o tom, čo bolo na začiatku a čo teda z toho nakoniec vyplynulo. A možno aj taká otázka vyvstáva, že predsa všetko máme ukotvené nejakým zmluvným vzťahom. Je možné v tom mať teda nejaký takýto limit na pohybovanie sa, alebo musíte sa niečoho striktne dodržiavať? Dá sa dopad vyhodnotiť. Ak zmeriame to, čo ideme tej firme aplikovať, čiže znova sa vráťme, je to spätná väzba, tak môžeme zmerať znova je to o pocite, lebo tieto veci, tak možno nejakú spätnú väzbu ako vnímajú. A možno po celom tom absolvovaní, po pol roku, po štvrť roku znova urobiť tú istú spätnú väzbu. Ale tú formu merania si vždycky dohadujeme na začiatku. Poznáš to z projektového manažmentu. Pri službách a takýchto poskytovaniach je veľmi náročné hodnotiť, ale dá sa to. Čiže povieme si, na čo sa zameriame, kde sa to má odzrkadliť, aký to má mať dopad a koľko minimálne je pre nás tá akceptovateľná zmena, že vieme, že dopad bol pozitívny. A ako je to teda s tým úpravou z tých zmluvných vzťahov? Lebo vždy je všetko založené na nejakej zmluve, ktorú uzatváraš ako sociálny podnik, ako dodávateľ služby s podnikom, ktorý si u teba túto službu objedná. Takže tam sa to nejakým spôsobom formuluje, aby predsa boli aj tieto legislatívne a zákonné požiadavky dodržané? Každá zmluva je individuálna, lebo každá chce niečo iné. Inak to majú korporáty, inak to majú malé firmičky, mikropodnikatelia. Čiže snažíme sa do zmluv zakomponovať to, čo firmy hlavne chcú. Samozrejme je tam aj ochrana nejakej mojej firmy, ale to, čo oni požadujú, aby zakotvené bolo, tak hľadáme spôsob, aby tam zakotvené mali. Čiže aby oni hlavne mali istotu, že keď to odo mňa požadujú, tak to dostanú. Toto je hlavne na strane firmy, že toto chceme mať v zmluve, ale znova vrajme, ja neviem v službe dať garanciu. To ako keď ideš, ja neviem, beriem si banku, veď nemusím žiadnu menovať a je tam 90% ľudí spokojných a 10% nie a pátra sa, že prečo tých 10% nie je spokojných. Takže ak by prišla aj nejaká taká reklamácia, som tomu otvorená, tak budeme hľadať samozrejme, že čo
im neprinieslo, čo malo, čo očakávali na zmluve. Ale tým, že ja stále s tými ľuďmi komunikujem a stále sme v interaktívnej komunikácii počas školení, tak našťastie ešte sa mi nestalo, aby som riešila, že nebola služba dodaná tak, ako mala byť. Ale aj to sa môže samozrejme stať. Teda dúfam, že nie. Dúfam, že nie. Výborne, presvedčila si ma. Ja by som si určite u teba službu objednala, keby som bola podnikateľ, ktorý zamestnáva viac ako 20 zamestnancov. Takže teraz poďme, Inka, na to, že aké sú tie prvé kroky, alebo poďme krok za krokom. Od toho prvého kontaktu, kedy sa stretneme, Áno. dohodneme sa, čo potrebujeme, až po dodanie tej služby a nejaké uzatvorenie, tak ako sú jednotlivé fázy v rámci projektov alebo projektového riadenia. Ja som si to tak trocha pripravila, takže celý proces realizujeme na kľúč. Doslova do písmena. Firma má s nami tú krátku úvodnú konzultáciu, čo potrebuje. Určí sa výška náhradného plnenia možnej úspory, buď už ju vieme, buď sme ju komunikovali, alebo ju vypočítame priamo na základe chýbajúcich tých ZTP ľudí. Identifikujeme priority a potreby firmy, ako som už nespomínala. Zisťujeme, čo je pre firmu najvyššia priorita na základe preferencií z toho, čo im chýba, lebo zase záleží od toho, ak majú budget len na jedného človeka, tak tam nevojde 10 školení, hej, že väčšinou je tam jedno, ale ak im chýbajú 3, 4 a 5 zamestnanci, tak už pracujeme s väčším budžetom, čiže tam vyberáme to, čo pre tú firmu je najdôležitejšie a na ako dlho. Prichádza samozrejme návrh riešenia a cenová ponuka, lebo vždycky je to individuálne, preto ja aj na stránkach nemôžem mať cenník, lebo ja nemám uzavreté školenia. Okrem toho láskavého time managementu, čo je pevný koncept, tak robíme to vždycky na kľúč pre tie firmy a na základe potreby. Príprava kompletnej administrácie, realizujem službu, odovzdávam všetky potrebné dokumenty. To je veľmi dôležité pre firmy, pretože firmy nevedia, čo všetko odovzdať. Nahráva sa to na slovensko.sk a odo mňa dostanú všetky dokumenty, ktoré tam len nahrajú s kompletným predprípravou a to, kde by nahrávali vlastne dokumenty o tom s pokutou, so všetkým, tak tou istou cestou a len dostanú tie dokumenty. Čiže jedna je tá istá cesta a na rozdiel pokuty majú výsledok, školenie ešte lacnejšie, nahrajú na slovensko.sk a vybavené. Keď sme pri tej dokumentácii, sú nejaké podklady, ktoré ty potrebuješ v tom prvom kroku? Sú tam nejaké dokumenty, ktoré potrebujem, ale to si vykomunikujeme to, čo chce vlastne ministerstvo. Ale čo my na začiatok potrebujeme, aké informácie, tak mi stačia dve základné. Je to počet zamestnancov, koľko firma má ako taká a počet zamestnancov so zdravotným postihnutím. Lebo firme niekde môžu chýbať všetci, niekde čiastočne a tak ďalej. Čiže tieto dve informácie na začiatok. Na základe toho vypočítame výšku odvodu, určíme možnú úsporu, teda úspora je tam vždycky, zistíme, čo firma potrebuje a podľa aktuálnych potrieb ideme do toho. Vyzerá to dosť komplikovane, takže teraz ako to odkomunikovať v tom podniku a ako vyriešiť tieto doklady tak, aby sa podnik nebál, že to nebude uznané? Tým, že som spomínala, že firmy od nás dostanú všetko na kľúč, tak ja im pripravím tú dokumentáciu tak, že už to iba jednoducho nahrajú na portal.sk, aby som to skrátila. Inka, ďakujem ti za tieto užitočné informácie a keďže už máme vlastne prvý štvrťrok za sebou, skús nám povedať, že kedy je vlastne vhodné začať hovoriť o náhradnom plnení alebo uvažovať v podniku o náhradnom plnení. No, máme veru 5. mesiac, kedy to nahrávame. Ideálne už teraz, v polovici roka, pretože vieme, že prídu prázdniny, dovolenky a tak ďalej. Nie všetci síce majú školopovinné deti, ale tie firmy sú tak nastavené, že sa dovolenkuje také letné obdobie. Takže určite už teraz, pretože keď sa v septembri všetci vrátia, tak dobiehajú to leto a október, november už je neskutočný tlak na to, aby to tie firmy stihli. Čo je dôležité povedať, že síce uhradiť môžu do 31.3., ale službu je potrebné dodať vlastne do konca daného roka. Čiže je potrebné sa dohodnúť. My ju môžeme aj začať, hej, tú službu v tom roku, ale je potrebné ju začať proste realizovať v tom danom. Ak by to bolo september, október, november, a teraz sme rozprávali, čo všetko firmy k tomu potrebujú, kým sa nastavia zamestnanci, koniec roka je veľmi náročný, je tam tlak na vianočný výkon, tak tento polrok je fakt ideálny na takú pokojnú komorovú atmosféru, aby sme si pripravili, čo všetko firma odoberie a aké služby od nás dostane.
A keďže už sme teda v druhom štvrť roku, sme Mhm. sa tak akože viac posunuli, No. tak ešte sa spýtam, keby o tom podnik možno uvažoval od ďalšieho kalendárneho roku, kedy mám začať ako podnik nejaké procesy v tejto oblasti? Toto je veľmi ťažká otázka, pretože vždycky to záleží od počtu zamestnancov vo firmy. Čiže ak firma vie, že bude rásť, alebo bude priberať, alebo bude zmenšovať, tak tam sa jej mení to percento povinných ZTP zamestnancov. Ale ak už nejaké indície mám a viem, že minimálne, vymyslím si, veľké firmy, 20 ľudí nám chýba, 5 máme zamestnaných, 15 potrebujeme náhradné plnenie. Čím skôr začneme, tým rýchlejšie tú službu majú za sebou. A vieme tú službu dodať, že pôjde, viete čo, možno nám 5 ľudia budú, nebudú, uvidíme ku koncu roka, tak my už to vieme predpripraviť. Skutočne teraz začať komunikovať, najvyšší čas a ku koncu roka tú službu môžu už začať odoberať. Inka, skús nám prosím ťa ešte tú úhradu nejakým spôsobom zosumarizovať, lebo pre niekoho možno všetky tie informácie, ktoré si povedala, môžu byť aj zmetočné, aby sme sa aj vyhli nejakým problémom, že si niekto môže myslieť, že toto môžeme, ale pritom to nemôžeme, aby sme sa držali aj tej legislatívy, ktorá je nastavená pre oblasť sociálneho podnikania a sociálnych podnikov. Tak ja by som to shrnula tak, že ak má firma viac ako 20 zamestnancov, je potrebné prepočítať koľko. Čiže pri 20 vieme, že je to jeden človek. Cca 50 ľudí, už 2 ľudia. Čiže tam sa treba začať najprv prepočítať. Druhé je vyrátať ten odvod, ktorý štátuje. Tento rok je určená suma 1936 eur, zaokrúhlim 1900. Ak si využije službu, je to v zaokrúhlení 1500 eur. 1506 presne. Čiže firma ušetrí 430 eur, ak sa rozhodne pre náhradné plnenie, kontaktuje nás, my povieme, čo všetko potrebuje, dáme jej všetky dokumenty na kľúč po dokončení, nahranaslovensko.sk a tú úhradu zrealizuje najneskôr do 31. marca nasledujúceho roku. A náhradné plnenie má s úsporou a ja verím, že aj s úžitkom splnenú. A aj v rámci nejakých noriem, ktoré sú k tomu predpísané, teda zákonných alebo legislatívnych. Lebo ty do konca roka riešiš, koľko máš zamestnancov, čiže tebe môže odísť alebo prísť nejaký ZTP zamestnanec v polke decembra, na začiatku decembra. Preto sa to variuje pomerne náročné, preto hovoríme o tých platbách a tam sa potom vieme ešte stále vyladiť. Ale s tým je veľmi dobre pracovať, nechcem kritizovať, lebo mnohé firmy s tým pracujú, ale mnohé firmy čakajú alebo neriešia a presne toto im spôsobuje komplikácie a vidím to aj v tých iných podnikoch, že na konci roka rýchlo niečo, rýchlo nejako. A keď s tým firma sa naučí pracovať, priebežne s nami rozprávať, tak to je ako s účtovničkou. Buď na konci roka naháňaš všetky bločky, alebo priebežne s ňou komunikuješ a to daňové priznanie máš bez stresu. Ďakujem veľmi pekne, Inka, za rozhovor, ale nevyhneme sa nášmu definičnému okienku. A keďže sme na univerzite, tak ťa poprosím o definíciu, čo presne je služba ako náhradné plnenie. Služba ako náhradné plnenie je spôsob, ako firma splní zákonnú povinnosť, ušetrí peniaze a zároveň investuje do rozvoja svojich ľudí. Inka, ďakujem ti veľmi pekne za dnešný rozhovor. Bol veľmi užitočný. Dúfam, že bude užitočný aj pre podnikateľov s 20 plus zamestnancami, ktorí majú záujem vyriešiť náhradné plnenie formou služby. Takže dozvedeli sa viac. Nechcem zachádzať do konkurencie, ale asi by sa aj patrilo, že určite aj viacej podnikov, ktoré toto využívajú a samozrejme ty zrejme nemôžeš byť v každom kúte Slovenskej republiky. Takže ale ďakujem, pretože môžeš byť aj motiváciou a inšpiráciou pre druhých. A teším sa na ďalšie stretnutie, v rámci ktorého sa budeme rozprávať viac o láskavom time managemente. Ďakujem veľmi pekne a ja sa veľmi teším a verím, že to bolo užitočné. Ďakujeme za pozornosť, tešíme sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia, do počutia. Dovidenia.